zabezpečí, že chce byť mne v náručí. Šťastie svoj otca, to si mi od hlavy, nezmýšľaš. Ale nemôžem vám brániť v láske, blahoželám. Ty o mne zle zmýšľaš. Ženiť sa budeš ty. Vôbec sa ženiť, raz by stačilo. Neponáhľaj sa v rozhodnutí. Čakáme ju na raňajky. A kde máš veci? V hoteli. Haha. Chodí hneď do hotela, obleď sa čo najdôstojnejšie a nezabudni si na klopu pripnúť chryzantému. Chryzantému. Áno. Jake, Charlie Weichen, môj otec. Teší ma, že vám môžem cisnúť ruku. To je synovec tej dámy, o ktorej som ti rozprával. Ona je ešte krajšia ako on. A nezabudni na chryzantému, veď nie je vylúčené, že sa ti zapáči. Osud je nevyspytateľný. Čo sa stalo? Od tetky. Zdržali ma neodkladné povinnosti. Stop. Teta, stop. Ja sa z toho zblázním. A Kitty a Ann okamžite odídu, keď zistia, že tu nie je. Teta, čo ste nám to vyparatili? Ach, daj to. Jack! Nemáme na teba náladu. Veď poďte sem. Pozrite sa na mňa a hneď budete mať na mňa náladu. Ako vyzerám? Fantasticky. Charlie, sme zachránení. To už ako? Pozri sa na neho pozornejšie. To je ona, naša teta. To sú naši dievčatá. Dievčatá? Tak ja zmiznem. Stoj, ani na to. Ty budeš Charlie vrteta. Chodite, pustite ma. Ty sú nás bláznili. Mám ty vyzvanieš tu. Nie som zvyknutý. Musíš to pre nás spraviť. Máte rozum. Martin, otvorte dvere. Keby ste vedeli, ako netrpezlivo sme vás očakávali. Vyberali sme kvety pre teba sestra Charlieho. Ó, aké pozorné od vás. A vaša deduška už prišla? Dona Lucia Dalmadore. Som veľmi rada. Ešte som sa nespamätala. Len odtiaľ. Stali ste ma do idiotskej situácie. Vidíte od nás tieto skromné kvety? Aké skromné. Aké skromné. Iste 10 šilinkov za kus. Tetuška má obchodný talent. Vždy všetko meria peniazmi. Okamžite príjmite kredit. No žartujete. Také krásne kvety. Ďakujem. Milá. Máte rada kvety? No, ako to povedáte? Veď povedzte. Hovor niečo. Podľa mňa mali by sme si vypiť. Tetuška má na mysli limonádu. Nie len.
konečne sadneme k stolnici. Ticha, oddychnite si trochu. Kde si majú náboženstvo? No, ako to povedať? Odkiaľ som existoval a vôbec kto som? Si cudzinka. No tak osobne som cudzinka. Ako sa volal? Dona Lucia Dalvadore. Dona Lucia Davadore. O, aké prekrásne meno. A je také, voľte ma jednoducho tetuška Lucia. Vaša deduška je ošarujúca. To stačilo, už si sa vyrozprával. Nezabúdaj, že si bol vydatý v Brazílii. Bol som vydatá v Brazílii. A čo tu pravím? A deti mám? Máš len synovca, ktorého zbožňuješ. Zbožňujem. A inak som neporodila nikoho iného, za ktorého zbožňujem. Ja tebe poď nech ťa poboskám. Ty idiot, tvojim synovcom nie som ja. Charlie, poďa boskaj svoju jedinú tetu. Drahá teta. Čo tak púder si ma zotrel? Schovaj tú sprostosť a hovor niečo iné. Šlo napríklad o svojej vlasti. Je mi tak smutno ďaleko od mojej vlasti. O Mexiko moje! O Mexiko! Deduška, oddychnite si trochu. A nezabúdaj, že nie si Mexičanka, ale milionárka z Brazílie. Vy ste si mysleli, že som Mexičanka? Ja som vás lakovala. Som Brazílianka. Celý život som prežila v Brazílii. Mali by ste vedieť, či sa nenachádzam vždy v Amerike. U nás v Brazílii máme také národné porekadlo. V Brazílii veľa kávy. Moje nádherné ananásy, banány, opice a papagáje. Na Brazílii bolo toho už vyše hlavy, nie? Nie, nie. Keď začnem hovoriť o vlasti, nemôžem prestať. Tam v Brazílii vždy v rytmy spieva každý južné rytmy. Úžasná moja Brazília, roztancovaná Brazília. S kávou po kaktusoch kráča, nádherná moja Brazília, kávovnicu pri Brazília. Tam aj v zime kvitne leto, krásne skvetlo skladá Pedro. Pestrofarebná Brazília, túžba kvet moja Brazília. Tam karneval sa vždy chystá, mne kvet banánov vždy pristal. Neskročí razem Brazília, úrlivá divá Brazília. Strašná zvláštne tieto topánky nosím 42 a tieto sú určite o 2 čísla menšie. Vyzujem z nich si od tých mnohých. Vaša deduška je
No musíte si poriadne oddychnúť. Ale zostanete s nami do zajtra, však. Zostanem. Nie. Mám toľko práce. Áno, zajtra sa kúpem. Teda si chcem pozrieť na univerzitný bazén. Ako sme si vás obľúbili, tetuška. A ešte viac by ste sa ma obľúbili, keby ste ma boli bližšie spoznali. Berte ma ako svoju dceru. Rozumiem, Jacko, čo ste tam? Nechaj ma, prosím. To je mistr spätný. Pýta sa vrátika, či náhodou nevidel bezpečný. Už len to nám chýbalo. Urobte niečo, aby sa sem nedostali na tú urobí škandál. Poznáte môjho strýka. Nie tam, sem, tuto. Nie, či sa staneš tu privítať, staré. Hovor, čo chceš, ale vysráňu za každú cenu. Niekto privel na slabú ženu. Prečo sa nikto neozýva? Niekto tu nie je, či čo? No, šľaka. Je to len stará žena. Nemôžeme. Máte úctu peku. Vydržte. Neberám otvorí. Vstúpte. Kde sa skrývajú tie dievčiská? Čo je? Čo sa stalo? Ja sa vás pýtam, čo sa stalo. Vy mňa? Áno vás, hoci koho. Čo to znamená hocikoho? Ja nie som hocikto! Potrebujem mistra čestného. Kde je? To rozprávate s dámou. Kto je tá dáma? Ale nevidíte, ja som tu dáma. Nech sa rozprávate s dámou, dáte si nové hlavu. Prepáčte mi, prosím, som nervózny. Ma nezaujíma, ale musí sa tak, keď dáma stojí. Prepáčte. Gentlemani už vymreli. Za mojich čias sa takto nesprávali. Už som povedal, prepáčte. Koľkokrát sa mám ospravedlňovať? To závisí od výchovy, sadnite si. Neprišiel som tu sedieť. Tak stojte. Ďakujem. Okamžite musím nájsť pána čestného. Nepoznám nejakého pána. Toto je byt môjho synovca. A kto je váš synovec? Ako? Vy neviete, kto je a vtrhnete si k nemu do domu. Ide o to, že hľadám svoju neteľ a chovaticu. A vrátnik videl, že sem vošli dve slečny. Tu je len jedna slečna a to som ja. Ale vrátnik... Vrátnik nie je slečna, ale pijan. Vidíš moju? Kto? Ja? No vy ste sa? Určite nechcete na ženu, lebo ja ešte príšľaš. Vy... neviem a nechcem vedieť, ako sa voláte. A to už ako? Nechcem vám hotovo, nechcem. Stojíš tu ešte? Nože poďte. A tam sa porozprávame. Ruky preč. Chceš to stať? Zahrávajte sa so mnou. Upozorňujem vás, že keď ma niekto rozčúli, som strašný. A ja sa nebojím. Alebo okamžite vyjdeme na ulicu? Alebo sa mi ospravedlníte? Alebo? To alebo je zbytočné. Odchádzam. Babi si nás prostá. Doro. Dievčatka, hotovo už odišiel. Tak milo sme sa porozprávali. Ďakujem. Nie, to bude môj otec. Ona Zapôsobila na to, za čo? Ako sa máte, sir? Som Charlie, očita z Brazílie, kde sa rodia opice. Môj synovec mi o vás staral až do omrzenia. Chcem povedať, že mi o vás písal. Je to od neho veľmi milé, o to viac, že sme sa len nedávno zoznámili. Ale chcel som určite o vás porozprávať. Nezabúdaj, že si práve pricestovala do Anglicka a vidíš ma prvýkrát. To je vaša chyba, mali ste ma upozorniť. Raňajky sú na stole. Bola Lucia, ponúkam vám rameno. Máte nádhernú chryzantému. Dúfam, že ju neodmietete a láskavo ju odo mňa príjmete. Samozrejme pre vás. Máti, otvorte šampanské. Víno sa kam si podal.
No nechápem, boli tu 3 fľaše. Zdá sa, že vám niečo chýba. Šampanské, Donna Lucia. Nemáte šampanské? Neznepokojujte sa. Ja som priniesla. Margie, pozrite v tom vaku tam pod stolom. No to je teta. To môže byť? Margie, otvorte dvere. Niekoho čakáme? Nie, nikto nebol. To som ja! To je stratené! Áno, ste stratení, našiel som vás. Čo tu robíte? Dovolte, pán Spätý. Dovolím. Musíme vám vysvetliť. S vami sa nerozprávam. Čo tu zase chcete? To nie je vaša starosť, madam. Zabudáte sa, sir. Sú tu dámy! Pozrime sa. Dámy. Nič nebudeš pozerať. Ty mlčnári. Okamžite vstaňte. Nie, stojte. Zopakujte, čo ste povedali. Počuli ste to. Nazvala Ježibabu, ešte k tomu aj starou. Tak nájde sa tu nejaký gentleman. I hneď odvolajte svoje slova. Čo je to za individuum? To je pán Spätý. Ako sa to správate? Viete, kto je tá dáma? Dáma ako dáma. Nie, ja som celkom iná. Kašlem na... Ako som ja o ním hovoriť? On mi hovorí takým tónom. Vystihol som svoje dievčatá, aby sme s mužmi. Prišli sem, aby privítali trošku pána Charlieho. Varí, je tu málo tetiek. Málo. Je Donna Lucia Dalvador. Čo? To, čo ste počuli, Z Brazílie sa rodila opice. Moment. Tá milionárka. správne. Bože môj. Uch, ja hlupák. Preboha, odpuste. Urazili ste ma. U nás v Argentíne by ste sa to dostali na venčo. Nie v Argentíne, ale v Brazílii. Nepakuj, aj v Argentíne. Prosíte, odpúšťam. Robte si so mnou, čo chcete. Tak bude. Charlie, Jack, pozrite pána Spätíka, nech sa s nami naraňajkuje. Dobre som počul, aká česť. Pozvala ma Donna Lucia Dalvadore. Už sa na mene hneváte? Tu máte kvítok na znak zmierenia. Bože môj. Môj kvietok. Moje šance klesajú. Tu je žena páni. Donna Lucia? Dovolte. Fí. Ja som jej ponúkol na meno prvý. Nerobte tu peladovník. Vítajte, krásna Donna Lucia. Ženy smečňáni, bez vás Lucia. Ako opery pošla do dverí, tá vzácna náhod šťastie nám pridá. Donna Lucia, chcem sa dotknúť, len máš žena, vzácna, krásna. Donna Lucia, de Dalvadores. Anieli krásny,
človeku vydýchnuť. A na čo sa tak náhliť? Babs už aj tak nevie, kam z konopy. Obaja starí džentlmeni behajú za ním ako blázni. Hľa, čo robia peniaze v našej kapitalistickej spoločnosti. Hľa, čo robia s nami peniaze a my sami s nimi. Ja byť chlapom za takou ženou nespravím ani krok. Hoci iný vkus mám čestne, zapriznávam, že peniaz tiež svoje čaro má. Aj láska kúzelná, nás Londýne za peniaze sa môže tak chce. Kľudne oženiť hneď s tou, na ktorú srdce ukáže. To ja keby som tak chlapom mala byť, to mi verže. Vedela by som bez takej ženy žiť, to mi verša. Keby dáky peniaz mala, ale presívna som mala. Moje lásky rozvier, ako veselo by sa snel. S peniazmi ženiť sa dá. Londýne sa ženiť môžeš, tak máš grošov nachystá vec. Vtedy láska preje vec. Opona! Toto je náš park. Ide sem náš mladý pán. Myslím, že má zlú náladu lepšie. Bude neukazovať sa mu na oči. Ten babs ma poburuje. Neopúšťa Kitty a v jednom kuse sa s ňou boskáva. No prosím. Aj teraz sa idylicky prechádzajú po parku. Je očividné, že N sa ani nepohne od babsa. Jednoducho neviem, čo mám robiť. Treba mu dať po papuli. Si sa zbláznil mojej tetke. Doteraz som N nevyznal lásku. Ani a Kitty. V jednom kuse pri nej trčí babsa, alebo jej túto. Alebo tvoj otec. Pán Vaško, Veľmi ťa prosím, odíď. Nemôžem. Kým sa nedočkám Kitty. N, nevideli ste, prosím vás, náhodou Kitty. šla s vašou tituškou do besiedky. Ešte nikdy v živote som nikomu nevyznával lásku, ale chcem vám povedať, že pre mňa na svete okrem vás nikto neexistuje. Veríte mi, N? Verím vám. Aj keď stričko vraví, že aj 6-ročný muž je pre ženu nebezpečný. A čo vy? Teraz verím vám, a nie stričko. Ach, N. Ach, čau. Možno len snívam, možno by sme ani vravieť nemali. Možno najväčšia láska je tá, čo sme práve začali. Poznám ju dávno v polnoče, sny ma k nej stiali volali. Hviezdy v úvalách sypali, hviezdny prach pre nás mlčali.
život, Kitty, odteraz závisí len od vás. Nemôžem bez vás žiť. Nechápem. Ale vy ma musíte pochopiť. Poviem to otvorene a čestne. Ja som vás nevyrušil. Ja pôjdem. Je to nehodné. Ale ja som ešte neskončil. Všetko som pochopila. Ona všetko pochopila, ale ja nič nechápem. Všetko som sa premyslel a rozhodol som sa. Ako? Ožením sa S kým? s ňou. Pravda, je už najmladšia, ani veľmi pekná, ale hlavné je, že má peniaze. Ty sa ženíš pre peniaze? Áno, musím to pre teba urobiť. No, to nie je možné. Ty si sa zbláznil. Veď ona sa k tebe vôbec nehodí. Ty si mi kázal, aby som si na chlopňu pripol kvietok, a ten kvietok robil dojem. Haha, dala ho mistru.